Dobrý večer, priatelia! Na čo myslíme, keď ráno vstávame do školy? Slnko, soj! A ja ťa nechcem. Sorry, ešte jedno, trošku nám to spadlo. Trošku víc, no. Neviete pozdraviť? Dobrý večer, priatelia! Na čo myslíme, keď ráno vstávame do školy? Slnko, soj! Slnko, neverí, už sem vysňou. A čo si zaspievame pri ceste do školy? A ja ťa nechcem, a ja ťa nemilujem, a ja ťa nemám rád. Na čo myslíme už pondelok? Keď piatok, podvečer si dresetujem hlavu. Aké sú naše pocity pred písomkou? Nedám sa ujsť, prečo to neuteče. Čo si myslí triedna, keď vchádza do triedy a nesie písomky so samými peťkami? Teď kráľovnou sem ja. Čo poviem profesorom, keď ešte neviem? Že mi je ľúto. Na čo sa tešíme, keď zazvoní na prestávku? Cigaretka na 2 ťahy. A na našu 10? Mám na teba chuť a stále ťa chcem. A kúsok po kúsku celú ťa viem. Čo myslí profesor, keď ide vyvolávať k tabuli? Poď sem, nech sa s tebou zblížim. Poď sem, ja ti neublížim. Poď sem, ja ťa nezbieram. A kam by sme ich radi poslali? Jo, stojí lístok na mar. Čo si myslím, keď donesiem ospravedlnenku? Poďaže, poďaže.